Ďakujem pekne ešte raz, že ste prišli. Dnešnú tlačovú konferenciu sme zvolali preto, lebo je čas znova sa vyjadriť, a nielen vyjadriť, ale aj dať návrh situácii v Pezinskej skládke, ale aj k iným skládkam. Najprv prejdem k tomu, čo je takým bezprostredným impulzom dnešných dní. Znova vidíme, že stavitelia Pezinskej skládky napadli na súde, na Najvyššom súde rozhodnutie Najvyššieho súdu o tom, že sa zrušuje ich povolenie skládku prevádzkovať. Znova vidíme to, že isté také scény jak z akčného filmu, pokiaľ pán majiteľ skládky vyskakuje niekde na konkurenčnej skládke zo smetierského auta a fotografuje si veci. A treba povedať, že aj cez uplynulý víkend som sa stretol s viacerými starostami a primátorom mesta Pezinok, ktorí mi potvrdili, že je enormný záujem a tlak uzavrieť susednú skládku Dubová, tak aby Pezinská skládka bola vlastne jediná, ktorá sa dá použiť. A v podstate to je ten celý taký zámysel toho tlaku na uzavretie ostatných skládok, či už Dubovej, alebo prípadne aj v Zohore, aby naozaj Pezinská skládka zostala jediná. To je taký legislatívny pohľad, veľkej vec je na súde a súd môže rozhodnúť, potom je tam taký obchodný pohľad, ja rozumiem tomu, že majiteľe Pezinskej skládky chcú, aby sa na ňu vozilo a môžu vyvíjať rôzne aktivity. My sme slobodná krajina a vlastne majú oni na to samozrejme právo. A potom existuje pohľad, ktorý by som rád ponúkal, kvôli ktorému som vlastne dnes zavolal, a to je pohľad legislatívny a pohľad občanov na Slovensku všeobecne. A ten hovorí následovnú vec a rád by som ho presadil aj v parlamente, že pokiaľ niekto ide budovať obrovskú skládku alebo veľkú skládku, alebo niekde ide budovať skládku nebezpečného odpadu, tak zo zákona by sa k tomu mali obyčajným hlasovaním vyjadriť predstavitelia príslušnej VUC, vyššieho územného celku, a predstavitelia príslušnej obce. Nič viac, nič menej, len to, že aby takíto veľkostavitelia alebo stavitelia skládok nebezpečných odpadov boli povinní presvedčiť tých, ktorí zastupujú ľudí priamo v území. To znamená priamo tých, ktorí si volia, čiže či komunálnych, či vúckových poslancov, aby prostým hlasovaním a zdvihnutím ruky jednoducho odsúhlasili, že v tej ktorej lokalite bude veľká skládka alebo bude v tej ktorej lokalite skládka nebezpečného odpadu. Za týmto účelom podávam do Národnej rady novelu stavebného zákona, ktorá je skrátka, ten hlavný výsek máte pred sebou, ktorá vlastne hovorí, že naozaj treba si vyžiadať aj stanovisko, alebo je povinné doložiť, ten, kto chce stavať, je povinný doložiť stanovisko príslušnej obce, v ktorej katastri sa to bude diať, a príslušného vyššieho územného celku. Je za tým jeden mechanizmus, na ktorý ja veľmi hlboko verím a ktorý považujem aj v tejto chvíli za správny a ktorý by predišiel všetkým týmto, či už právnym, alebo proste obchodným praktikám, alebo dokonca niektorým aj komediálnym praktikám na štýl Agenta 007. Predišiel by tým, že jednoducho by sa brala v úvahu naozaj to, čo si ľudia v konkrétnom území myslia. Tá novela je jednoduchá, v podstate už bola v parlamente, znova ju predkladám do parlamentu a viem, že pri poslednom predložení viacerí aj koaliční predstavitelia sa vyjadrili, že takáto zmena legislatívy je pre nich priateľná. Bohužiaľ pri samotnom finálnom hlasovaní sa alibisticky zdržali, ale myslím si, že v takýchto prípadoch má zmysel skutočne zastupovať občanov a znova dať na stôl takúto šancu, aby Národná rada mohla v takto vážnej veci konať. To, čo spravím ešte tento týždeň, ale aj ďalšie 2 týždne, ktoré zostávajú do schôdze, je, že budem sa pokúšať o podporu aj koaličných klubov. Nie je to nejaký návrh, ktorý by bol úzkostranický, je to návrh, ktorý je vyslovene pre ľudí. Nie je to návrh, ktorý by bol vyslovene vzťahnutý len k Pezinskej skládke, nakoľko napríklad aj v Smoleniciach sa uvažuje o spaľovni nebezpečného odpadu, o skládke nebezpečného odpadu, ale podobný problém majú aj v iných mestách Slovenska. Viem, že mi písali vtedy z Prešova, že tam majú veľmi podobný problém a že by boli radi, keby takýto zákon bol v platnosti, ale aj z iných miest.
Myslím si, že keď je niečo, čo má takto silnú oporu aj v tom území, aj medzi ľuďmi, myslím si, že keď je niečo, čo je úplne jednoducho pochopiteľné, že nech rozhodujú tí poslanci, ktorí sú priamo zvolení, tí komunálni a ľudskoví, o tom, kde má byť umiestnená skládka a či vôbec tam má byť, tak je to najpriamejšia forma demokracie a je to jednoducho cesta z podobných situácií von. Ja som zaregistroval, že terajší minister životného prostredia pán Čaplovič sa vyjadril, že skládka v Pezinku nebude. Pokiaľ to on myslí vážne, prípadne jeho poslanci to myslia vážne, nech sa páči, stačí zahlasovať za takýto zákon, nech o tom rozhodnú Pezinčania, nech o tom rozhodnú poslanci, ktorých si zvolia v tomto území. To je všetko. Ďakujem. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Nech sa páči, studeník. No. Ja sa chcem spýtať, pán Krešo, či už máte vyrokovanú alebo aspoň slúbenú podporu pri predkladaní takéto novely aspoň opozičných strán? Čo sa týka opozičných strán, tak je to v takej situácii, že už predtým sme tú podporu vyrokovali, sme predbežne konzultovali, nikto nenamietal samozrejme. Preto som hovoril o tých koaličných, lebo tam vidím ďaleko väčší problém. Notabene, keď si pozriete hlasovanie, ako bolo, tak komplet celá opozícia, dokonca vrátane nezávislých to podporila. A nebojíte sa toho, že v prípade budúcnosti, ak by tá novela prešla, tak by mohla nastať situácia, že pokiaľ by občania mali vždy rozhodovať o tom, či chcú mať niekde pri svojom meste skládku alebo nemať, vždy by rozhodli vlastne nemať. Čiže vlastne by tu mohla vzniknúť situácia, že skládku by nechcel nikto, kam by sme ten odpad navážali. Ale na to treba sa prejsť medzi občanmi a zistiť, ako to je. Ja som hovoril, že o tom budú rozhodovať poslanci miestni a poslanci ľudskí. Keď sa opýtate poslancov v Dubovej, tak zistíte, že oni majú záujem skladku prevádzkovať. Keď pôjdete trošku ďalej, pôjdete napríklad do Kopčan, čo je v Trnavskom kraji, tak zistíte, že Kopčany jednoducho majú jeden veľký priemok, ktorý veľmi stojí z toho, že celá Skalica tam vyváža odpad. Je to vec dohody. V skutočnosti ten problém nie je o tom, že pri meste, ale v katastri konkrétnom. To znamená, že keď to umiestnite naozaj niekde na konci katastra alebo niekde proste, kde to ľuďom nevadí, tak jednoducho skladka je pre tú konkrétnu obec výhodná. Uvedol som dva príklady, to je Dubová a Kopčany, ale mohol by som aj tretí. Nech sa páči, choďte sa opýtať do Zohora. Ja som sa bol. Tam je skládka úplne mimo celej obce a skutočne neverím, že by ani jeden zohorský poslanec oproti tomu, aby tú skladku tam prevádzkali, nakoľko obrovské peniaze za to oni berú. Takže len tieto tri príklady z toho, dva z Bratislavského kraja, jeden z Trnavského, hovoria, že je to presný opak. Ja si myslím, že politiku treba robiť medzi ľuďmi a jednoducho ktorýkoľvek poslanec, ktorý má o tomto pochybnosti, kľudne ho rád vezme za ruku a ja ho medzi tých ľudí zavediem.